Odstavujem auto pri obci Rakovnica a vydávam sa v smere naučného chodníka Mních. Moja prvá zastávka, kúsok za vodopádom Nízky potok. Kde bol ten vodopád? Konečne to začína byť zaujímavé. To je normálne, že slovenský raj vibe. Ty pána, aké in výrazy používam. Normálne sa kúlovo cítim. Potom sa deťom v klube pochválim, že všetko dávam na Facebook. A oni, že to už len dneska Facebook používa. A ja, dobre môj, pri tebe sa cítim, že mám 150 000 rokov. No ale teraz vážne, tento chodník určite odo mňa dostane certifikát oplatí sa. Aj keď som sa minule od svojich mladších vedúcich dozvedel, že ja som snad začínal animátorstvo v čase, keď ešte boli dinosaury. Práve ma obehla jedna rodinka, aspoň mám výhovorku, že fotím, že som pomalší. Veľmi milo ma prekvapil tento naučný chodník. Máš taký ráz, ako sú chodníky v slovenskom raji. Miestami sú inštalácie z reťazí, miestami sú stupačky drevené. Stupačky za touto vyhliadkou, jak je tu aj lavička, a za mnou je strmé bralo. Ešte nekončia, takže zaujímavá časť ešte bude pokračovať ďalej. Ty vole, s mobilom sa naozaj zle natáča, pokiaľ sa jednou rukou musíte držať reťaze a druhou nohou ste vo vzduchu. Wow. Kutačka Banská Štvoľňa v skale v jej hornej časti. V takomto romantickom teréne s preliezačkou a reťazami. Takéto roklinky v oblasti Turecka, ale aj v iných banských oblastiach nie sú ničím výnimočné. Trošku sa podobajú na rokliny v slovenskom krase, avšak tieto boli vyrobené ručne banskou činnosťou a jedná sa o jedný z najstarších pozostatkov banskej činnosti. Tesne pred vrcholom Mních a finálnym bodom mojej trasy s krížom ešte zo pár rebríkov. Zápis do vrcholovej knihy. Musíte mať vlastné pero a chill na takejto skale. Pri kaplnke, pri ktorej som sa zastavil, je aj takýto prameň pitnej vody. Dĺžka trasy bola asi 5,5 km s 200-metrovým prevýšením. Veľmi sa mi páči, že sa autori nebáli ťahať trasu aj cez náročnejšie časti. Je to naozaj veľmi krásne spravený chodník. Čas prechodu orientačne 1,5 hodiny. A keby sme to mali zhodnotiť podobne ako sa hodnotia filmy, tak by to bolo nejakých 85%. Ak sa vám moje vstupy páčia, podporte nás lajkom na Facebooku, účastujem na nejakom výlete či tábore a vidíme sa pri ďalšom videu.